Dobrý deň, dámy a páni. Dneska idem hrať Among Us. Ako vidíte, už sa startuje. Ak hráte Among Us, tak napíšte do komentárov. A my sme Crewmate. Crewmate rola. OK. Tu úloha, ja som si to vedel. Oj, svetlo. Čo sa stalo so svetlami? Ale nie. Skip, všetci dávajú skip. Vote. Skoro. Kde bolo? Telo? To neviem. Škoda, že som zomrel. Na mňa sa takto za ňu shapeshiftal. Hráme Európu, keby ste chceli vedieť. No a... Na kamerách som. Idem robiť úlohy. Toto spravím sweep card. Tu je mŕtvy. Koho votoval? Chudák. A možno to aj je impostor, uvidíme. Indigos. Áno, je. OK. Tak ho tu ochránim. To čo je za achievement. To zomrel takto. On to určite sa obreportol. No tak ktorý červený? Alebo purple? Podľa mňa to je ona, lebo ona ma zabila. Ja som to vedel, že to bude ona. Tak zatiaľ splním úlohu. Píšte do komentáru, či máte nejaké taktiky na Among Us. Tu spravím túto úlohu. Kill. Práve keď robím úlohu. Určite tam ja. A sa sadnú na jednom. Určite tam ja na všetko reportuje. Oni sú to záhadní, títo dva, Mohamed a Gold Green. Ak nie je Mohamed impostorom, tak sme prehrali. Určite tam ja, podľa mňa. Bol, Máme výhru v kapse.